Ďakujem veľmi pekne. Ja som tiež rád, že som po dlhšom čase medzi vami. Nevedel som, že prídem, to som sa dozvedel až včera, keď mi Peťo zavolal, ale viete, že my veľakrát robíme také spontánne veci, takže je to dobré, ďaká Bohu. Rád som takto oddelil čas aj na to, aby som vás prišiel pozrieť, vidím aj nejaké nové tváre, dlho sme sa nevideli, ale je to super. Aj teda, že pracujete na nových priestoroch, teším sa spolu s vami, je to naozaj veľká výzva, je to super. A ako hovorí prorok Ageus, tak aj my sa pozbudzujeme naozaj v týchto časoch k tomu, aby sme budovali dom Hospodinov, lebo viete, že tá najväčšia výčitka Ageusa bola v období, keď Boží ľud sa nestaral o to, čo bolo Pánove, nebola žiadna vízia staviať Boží dom, ale sústreďovali sa iba na to, čo bolo ich, a preto Ageus prišiel a karhal v Božom mene, že či vám nastal čas staviať svoj vlastný dom, zatiaľ čo Boží dom je v troskách, a my musíme si strážiť naše srdce aj v tomto období, aby sme sa nenechali pohltiť svetom, tým, čo nás zaťažuje, čo by nás vedelo odtrhnúť od Božieho diela. Takže je super, že vy rastiete, že stále niečo robíte, že Peťo je taký aktívny a inšpiráciou aj pre mnohých z nás. Ja som sám o tom rozmýšľal, že vediem jeden zbor a to tiež proste má veľa zodpovedností, veľa úloh tam máme, veľa roboty je, veľa práce, no a Peťo stále niečo vymýšľa, takže je to super, máte dobrého pastora. A tak to má byť, amen. Takže chcem ťa pozbudiť, aby si ostal takto stále horlivý, aby si si nepovedal, že už si unavený, lebo poviem vám, že príde čas, kedy budeme odpočívať, a to nie je tu na zemi, ale v nebi. Amen. A samozrejme aj tu na zemi my si vieme odpočinúť, aj tu máš právo troška ísť na dovolenku, troška si odpočinúť, ale prosím ťa, dávaj pozor na to, aby si sa nedostal do lenivosti, že by si zanedbával svoje povinnosti, lebo stále máme úlohu, dokedy Pán nepríde. Amen. No, takže každý z nás máme povolanie. Povedz, Boh ma povolal, aby som pracoval na jeho vinici. A k susedovi sa otoč a povedz mu, Boh ťa povolal. Pracuj. Pracujeme na Pánovej vinici. No a samozrejme, voči tomu to sú kadejaké sily, hej. Ja teraz v poslednom období som aj v prievidzi vyučoval také série vyučovaní o takých duchovných vplyvoch, ktoré sa snažia zahasiť prebudenie v srdci človeka. A tieto duchovné vplyvy, ako v histórii začias Izraela, začias kráľa Šalamúna, začias kráľa Dávida, boli aktivizované k tomu, aby Božie dielo nefungovalo, tak aj dnes sú také apostatické sily, ktoré sa snažia nás dostať do únavy, snažia sa nás dostať do apostázie, do stavu, kedy si proste oddelíme čas iba pre seba. No a ja som sa zaoberal postavou Amalecha, s ktorým sa často stretávame v starej zmluve. Viete, že voči nemu bojoval Izrael, voči nemu bojoval aj sám Dávid, za chvíľu si prečítame ten príbeh, ale chcem teda na začiatok povedať význam toho slova, lebo aké je jeho slovo, ako sa prekladá, taká je aj jeho charakteristika. A teda začnem tým, že slovo Amalech sa prekladá ako ten, čo prichádza z hlbín, ten, čo prichádza z temnoty, a koreň slova Amal znamená námaha, alebo ten, čo oberá o silu. A naozaj, ako som teda povedal, aké je jeho meno, taká je aj jeho úloha, taká je aj jeho charakteristika v našom živote. A tu sa nebavíme o samotnej osobe, ale chápte to, že to je duchovný vplyv, ktorý v našom živote nás oberá o silu, v našom živote nás oberá o radosť, oberá nás o energiu a veľakrát nás dostáva do takej únavy, kedy človek si hovorí, že mne sa nechce, ja som unavený zo života, a dostáva sa do stavu ako Eliáš, keď bol naozaj frustrovaný z toho, že stále je treba bojovať. No ale my sa dnes pozbudíme k tomu, aby my sme boli vytrvali, lebo ešte sme nedobehli beh do cieľa a ešte veľa vecí je treba poraziť v živote, či už je to proste lenivosť, či už je to boj proste s pasivitou, ospalosťou, ale my sa pozbudzujeme k tomu, aby my sme boli vytrvali. Amen. Lebo ten, kto vytrvá do konca, bude spasený. Takže 1 Samuelova
30. kapitola, začneme hneď Božím slovom. Je tam príbeh, ako prišli Amalechiti a dobili Ciklák. Takže čítam 1. Samuelovu 30. verš, 30. kapitolu, pardon, od 1. verša. Na tretí deň, keď prišiel Dávid so svojimi mužmi do Ciklagu, Amalechiti vtrhli do Negebu a do Ciklagu. Ciklag dobili a vypálili ho. Ženy, ktoré boli v ňom, odvliekli do zajatia, a to od najmladších po najstaršie. Nikoho nezabili, ale hnali ich a tak šli svojou cestou. Keď prišiel Dávid so svojimi mužmi k mestu, a jehla bolo vypálené a ženy, synovia i dcery boli odvlečení do zajatia. Vtedy Dávid a ľud, ktorý bol s ním, pustili sa do hlasitého náreku, takže už nemali ani síl. Iné preklady hovorili, že nariekali až do vysílenia. A podobne aj my sa vieme stretnúť v živote s takými okolnostiami, že prichádzajú tieto duchovné vplyvy na nás, aby nás oslabili. A ty nevieš byť stále hore. Hej, my sa pozbudzujeme k tomu, aby sme mali vieru, ale niekedy prichádzajú také okolnosti života, že človek nevie kontinuálne kráčať spolu s vierou, nevie stále byť na víťaznej vlne, nevie stále sa radovať zo života, lebo v opozícii sú také duchovné vplyvy, ktoré sa snažia zahasiť radosť v nás. Snažia sa hodiť na naše srdce znechutenie, snažia sa dať na našu dušu starosti, a pokiaľ my nechránime naše srdce, pokiaľ my neostávame vo Svätom Duchu, tak potom sa stane to, že nás valcuje život. Valcujú nás pocity, valcujú nás tie okolnosti, ktoré diabol si používa na to, aby nebola radosť v našom živote, aby ten život bol taký namáhavý, aby bol taký obťažný, aby keď ty bojuješ za nejaké plány v živote, aby bolo namáhavé do tých plánov vstúpiť. A viete, že kto nemá vízi, má krízy, toto často hovorí pastor Jardo, a naozaj toto takto platí, ale kto má vízi, tak častokrát sa deje to, že je ťažké do toho vstúpiť, stále sú nejaké protivenstva, ale to len preto je to tak, lebo diabol chce zabrániť tomu, aby ty si do toho vstúpil. A písmo hovorí, že my všetko vládzeme v tom, ktorý nás posilňuje. Písmo hovorí, že Boh nás dal za hlavu, nie za chvost. Písmo hovorí, že Boh nás povolal byť hore a nie dolu. Božie slovo hovorí, že on nám dal schopnosť nadobudnúť imanie, a hovorí aj to, že kamkoľvek šliapne naša noha, to bude naše. Amen. A keď sa postavíme na Božie zasľúbenia, ktoré nám zasľubujú úspech, víťazstvo a stojíme pevne vo viere, tak neexistuje taká sila, ktorá by zvrátila náš osud. Neexistuje taká situácia, ktorá by vedela nás oddeliť, keď my pevne sa držíme Pána a veríme. Neexistuje taká okolnosť, ktorá by vedela nás oddeliť od Božích zasľúbení, pokiaľ my ideme dopredu. A o tomto hovorí aj Božie slovo, že treba sa neustále posilňovať vo viere, lebo diabol bude neustále útočiť. On sa bude snažiť obrať ťa o požehnania, bude sa ťa snažiť dostať do únavy. No a v tomto príbehu vidíme Dávida, takého silného a mocného Božieho muža viery, ako sa opustil, ako sa dostal do stavu, že aj on sa pustil do hlasného náreku tak, že už nemal ani sily. Aj tebe sa stalo niekedy to? Mne áno. Že bola situácia, bol som pevný vo viere, boli dobré obdobia, kedy som mal víťazstva, ale prišli obdobia aj prehier. Prišli obdobia, kedy proste prišlo zúfalstvo, kedy prišlo obdobie temnoty, depresií, a ja som sa musel vysporiadať s obdobiami, ktorým som vôbec nechápal, prečo sa mi stali. Ktorý som hľadal Boha, bol som zmetený, prečo to Boh dopustil v mojom živote. Prečo Boh neurobil to, keď som sa za to modlil. A niekedy takéto obdobia prídu aj do tvojho života, príde kríza, príde obdobie púšte, ale ty v tom musíš sa naučiť ostať verný v Pánovi, musíš sa naučiť nepodliehať panike, zmetku a chaosu, lebo to je stav, do ktorého diabol ťa chce zatlačiť. A ty sa v tomto stave musíš naučiť primknúť Pánovi. Lebo my vidíme ďalej Dávida, že keď sa dostal do tiesne, Dávid našiel posilu v Hospodinovi, svojom Bohu. Vtedy Dávid povedal kňazovi Ebiatárovi, synovi Achimelechovmu, prinies mi efod. Ten efod symbolizuje kňazské rúcho, symbolizuje autoritu, symbolizuje videnie skrze Krista, ktoré nás drží nad vodou. On síce podliahol, hej, on sa dostal do stavu, kedy opustila ho sila, dostal sa do malomocenstva, ale v tom všetkom pozbieral svoju vieru a hľadal Hospodina. Písmo hovorí, že opäť prišiel k Pánovi, že opäť sa posilňoval vo svojom Bohu. A otázka je, či ty sa vieš posilniť vo svojom Bohu, keď je problém.
Či ty vieš prísť k nemu, keď je temnota? Či ty vieš zachovať svoju vieru vtedy, keď prichádza súženie do tvojho srdca? Lebo my máme veľakrát tendenciu utekať od Boha, keď je problém. Veľakrát máme tendenciu opustiť Boha, opustiť cirkev, opustiť Božie cesty kvôli tomu, že nejaké veci v našom živote sa stali tak, ako my sme nechceli, tak, ako my sme proste neplánovali. A samozrejme, niekedy sa udejú také veci. Prídu tlaky života. Prídu také okolnosti, ktoré aj uhasia vieru, ktoré spôsobia s našim srdcom to, že sa vykolajíme z viery. Že sa totálne vykolají naša viera, prepadneme depresiám, frustrácii, stratí sa sila. A keď sa stratí sila, čo je potrebné urobiť? Znova sa posilniť v Hospodinovi. Amen. A my vidíme Dávida, že on si uvedomil to, kým on je. A ja neviem, čo ťa dnes oberá o silu, čo spôsobuje v tvojom živote malomocenstvo, ale povedz, koniec. Ja nebudem v tomto stave, ja sa posilnil Pánovi, a keď diabol siahol na môj život, keď siahol na moju rodinu, keď siahol na moje financie, siahol na moju službu, na moje vzťahy, na moje pocity, tak ja mu to pekne spočítam. Obnovím sa v Pánovi, pozdvihnem sa vo viere a budem ešte viac ničiť skutky satanove. Ešte viac pôjdem a budem získavať ľudí pre Pána. Urobil škodu v mojom živote? Bombarduje ma zo všetkých strán? Útočí na mňa? Ale ja sa pozdvihnem vo viere, postavím sa mu na odpor a on bude musieť utiecť odo mňa. Amen. Zober to rúcho, zober ten efod na svoj život a uvedom si to, kým ty si. Dávid bol kráľom, mal pomazanie, bol Božím mužom. Ale aj keď my sme kresťania, aj keď my máme Svätého Ducha, to neznamená, že my kontinuálne celý život budeme chodiť ako ružovou záhradou, že sa nič neudeje v našom živote. Udeje sa. Veľa príde búrok, veľa protivenstiev, príde nejaká výchrica, ale otázne je, či sa z nej budeme vedieť dostať. Aj Pavel to hovorí, že sme utláčaní, ale nie sme premožení. A my musíme chápať, že prichádzajú niekedy búrky, prichádza Amalech, aby nás oslabil, aby nás zobral vieru, aby nás položil na totálne dno. Ale Boh vie zdvihnúť aj z toho najnižšieho dna. Boh vie ťa pozdvihnúť a o tom hovorí príbeh 2. kráľovskej 6. kapitole 1. a 7. verš. Je tam príbeh o tom, ako jeden mladík mal sekeru, tam mu spadla do vody a pustil sa do veľkého kriku. Ach, pane môj, tá bola ešte požičaná. Boží muž sa opýtal, kam padla. Keď mu ukázal to miesto odtiaľku z dreva, hodil ho tam a sekera vyplávala. Vtedy mu rozkázal, zodvihni si ju, ten načiahol ruku a vzal si ju. A toto, priatelia, je obraz Krista. Jeho obeti, toho, čo on urobil pre nás. To drevo symbolizuje Kristovú vykupujúcu obeť, ktorá robí taký reverz v našom živote, že on vie vrátiť to, čo my sme pokazili. On vie zvrátiť celú situáciu, on vie napraviť to, čo my sme pokazili. Adam, Eva boli posadení do raja, zrešili, prišiel hriech, kvôli tomu prišli kliatby, prišla smrť, prišiel pád, prišli choroby, ale Ježiš prišiel, aby nám dal život. On prišiel, aby karhal démonov, on prišiel, aby jeho krvavé rany nás uzdravili. A on dnes hovorí, si chorý, si chudobný, si trápený, máš skrušené srdce, poď ku mne, hod na mňa svoje bremeno, lebo ja ti dám odpočinutie. Moje krvavé rany ťa uzdravili, len si to zober, je to tvoje. A vďaka Pánovi, my keď pozeráme na Kristovú obeť, tak my vidíme skutočne to vykúpenie, tú silu, to, čo Ježiš pre nás urobil. A keď sa aj tvoja sekera nejakým spôsobom otupí, keď sa ponorí, keď ty, tvoj život skončíš na dne a nemáš silu, nevieš, čo máš ďalej robiť v živote, tak volaj na meno Pánovo, posilni sa v Pánovi, lebo on je zdroj tvojho požehnania. On je zdroj tvojho uzdravenia. Amen. Aj teraz cestou sme sa bavili v aute, že Boh je dobrý. Tu nám mám jedného brata so sebou, ktorý skriesil z mŕtvych malého chlapca. Kedy sa to stalo? Poď o tom povedať. Haleluja, chvála Pánu.
Sláva. Takže ja som zhruba 5 rokov u pána. Celá moja rodina, moja manželka, môj brat, švagriňa, mama, skoro všetci. Boli proti mne, ale pán dal milosť. Krze vytrvalosť, krze pokoru a všetkých mi dal, dokonca ešte aj kamarátov do zboru a sú verní, zasadení, slúžia, chodia evangelizovať. A chcem povedať toto, že ja keď som tak bol asi tak 2 roky u pána, tak už sa mi menili veci. A robím taxikára. Ja som taxikár a veľmi veľa som s ľuďmi. Robím to už viac ako 8 rokov a kadejakých ľudí postredávam. A prišiel som domov a ja som býval ešte na takom mieste, kde bývali takí ľudia, ktorí drogovali, predávali svoje tela ako ženy a tak mladé. A na takom mieste som býval, ktorí boli pijaní a tak ďalej. A na mojej chodbe takisto bývali takí ľudia. A keď som prišiel domov po nočnej, tak som žene hovoril, nech zobere chlapca, nech idú do obchodu, lebo chcem si podriemať, aby som zaspal. No a zrazu jedna baba, ktorý sme sa iba len tak poznali, budem hovoriť meno, ona sa volá Natala, však vy ju nepoznáte, tak tá Natala, čo bývala na tej chodbe, ona predávala svoje telo a mala chlapčeka 3-ročného a robila veľmi zlé veci. Aj preklínala, nadávala, bola taká živá, po nociach behala, chlapca nechala doma, jedno s druhým. A my sme sa nekamarátili vôbec, ani nezdravili občas, že ahoj a tak. A na tej chodbe, no a keď som zaspával, tak silný buchot, veľmi silný buchot a žalostný plač. Búchala mi na dvere, mocne mi búchala, skôr mi dvere vylomila. Ja, že čo sa deje? Otvoril som dvere a ona veľmi plakala a ten chlapček mal modré pery, vyskúť takto dole hlavičku, úplne nereagoval, dole ruky a ona mi ho hodila hneď na mňa. Hneď mi ho hodila toho 3-ročného chlapčeka, ja som si ho zobral na ruky. Žiadna panika, žiadne nič, lebo ja mám skúsenosť, 2 ľudia mi zomreli na rukách a viem, ako to je. Tak hneď som, ja neviem ako, ale hneď som sa modlil jazykov. Hneď ako mi ho hodila na ruky, lebo zrovna mne, my sme takí neboli vôbec kamaráti, nič, ale zrovna mne klopala na dvere. A takú dôveru mala, že ona mi ho hneď hodila na ruky, že rob s ním niečo, prosím ťa. Plakala, trhala si vlasy, veľmi, veľmi žalostne plakala, lebo toho chlapčeka kresila 10 minút. 10 minút a nič. Tak som jej hneď hovoril, volaj 112, oni nám budú radiť, čo mám robiť, ale ja som stále hovoril jazykoch. Kora, bara, desa, bore, deja, stále som ho hovoril. A ja som si ho položil tuto na zem, som si ho na chodbičku položil, ona plakala veľmi až na kolena, trhala si vlasy, ale ja som kuse hovoril jazykoch, ja som si ho nevšímal. Ja som ho položil tuto na zem, klakol som, a ja som chcel akože povedať, nie akože spraviť umelé dýchanie a spraviť mu, viete. Len čo som položil ruku na jeho hrď, tak nezačal zvracať. Hneď sa prebral životu, začal zvracať, hneď som si ho zobral na rukách, tuto mi zvracal, tuto som ho mal, celý čas som ho mal, tuto toho chlapčeka. Prišla sanitka do nejakých 5 minút, a hneď mi hovorili, že dobre, že ho máte na rukách jedno s druhým. Hneď ho začali akože okolo neho. A on bol vyše 2 týždne v nemocnici a veľmi bol na tom zle ten chlapček. Veľmi na tom zle. A doteraz chodí za mňou, aj keď ma stretne aj s tým chlapčekom, tak je veľmi ďačná. Môjmu bratovi to vyprávala svedectvo, že ako to bolo. A
To mám taký zážitok a neviem, ako to pán spravil, len raz som položil na neho ruku, na jeho hrď, lebo ja som si myslel, že chcem robiť umelé dýchanie. Ale iba len raz ten chlap sa hneď prebral životu, hneď vygulil oči, začal zvlácať a tuto mi bol na hrdi. Celý čas, pokým neprišla sanitka. Tuto dal Božiu lásku. Len. Halelúja. Takže vidíte, prišla úplne Svätý Duch, ju takýmto spôsobom priviedol k bratovi Ivovi a toto robí pomazanie, ďaká pánovi. Takže je to naozaj skvelé, Boh je Boh zázrakov, Boh je Boh divov. A samozrejme v tom všetkom niekedy sú situácie, keď vidíme aj temnotu, vidíme aj udalosti, keď napríklad neni sú zázraky. A toto veľakrát s človekom urobí to, že dostáva sa do stavu, že opustí ho viera a také situácie je najlepšie, vieš na čo pozerať? Nie na to, čo Boh neurobil, ale čo Boh urobil. Toto nás drží nad vodou, toto nás drží v stabilite a to kňazské rúcho, ktoré zobral na seba Dávid, symbolizuje práve to, že ty odmietneš ten stav malomocenstva, že málo moci v tvojom živote, málo moci zopierať sa, málo moci ísť dopredu, lebo najväčšia pasca je, keď človek kvôli negatívnym, zlým udalostiam života zahorkne a neverí v to, že Boh je schopný urobiť zázrak. A brat Ivo, ako spomenul, mal skúsenosť so smrťou, už dvaja ľudia mu zomreli na rukách, ale veril za to, že Boh môže urobiť zázrak a výsledok z toho je, že bol chlapček skriesený a aj v tvojom živote, keď sa nenecháš odradiť, keď nepodláhneš malomocenstvu, keď nepodláhneš tým silám, ktoré sa snažia zahásiť v tebe vieru, tak uvidíš, že príde ovocie. Uvidíš, že cez teba priamo Boh bude jednať, ako jednal cez Elizea, že prídeš k ľuďom, ktorí stratili svoju sekeru, ktorí skončili na dne a ty budeš tým človekom, ktorý budeš spôsobovať to, že budeš pozdvihovať ľudí okolo seba. Amen. Ale aby ty si mohol pozdvihovať ľudí okolo seba, najskôr ty musíš byť ten človek, ktorý sa pozdvihneš v srdci. Kde začne prebudenie v tvojom srdci, aby ty si prebudenie dal. Musíš v sebe nejakým spôsobom musíš zhodiť zo seba všetky tie reťaze, tie putá, ktoré diabol dáva na tvoj život preto, aby ťa ochromil, aby ty si sa nestal tým, kým máš byť, lebo všetky tie trápenia, tie bolesti, tie boje, tie burky diabol posíla na tvoj život preto, aby ty si nebol tým, kým máš byť. A pokiaľ ostaneš ale v stave paralýze, pokiaľ podľahneš tým tlakom života, situáciám, ktoré si diabol používa na to, aby si bol mŕtvy, aby si bol na dne a nedostal si sa nikdy hore, tak budeš stále na tej pozícii, že nič nebude v tvojom živote, nikdy sa nepozdvihneš, pokiaľ ty voči tomu nepovstaneš na odpor. A potom v nebi nám pán ukáže, kým sme mohli byť, čo všetko sme mohli urobiť, ale neurobili sme preto, lebo sme podľahli frustrácii, lebo sme podľahli sklamaniu. Takže moja dnešná téma je to, aby sme sa pozbudili, aby sme sa pozdvihli, keď sa aj udiali nejaké ťažké okolnosti života. O tomto teraz hovoríme veľa v Prievidzi, lebo naozaj sú takéto príbehy, ktoré o tomto hovoria, že keď aj človek sa dostane na dno, tak existuje spôsob, ako môže výjsť znova hore. A ten spôsob je skrze Krista, keď ty prídeš do kontaktu s Kristovou láskou, jeho obeťou, jeho milosťou, tak to je to, čo pán robí. On kriesí tvojho ducha, on spôsobí, že tvoj mŕtvý duch, ktorý kvôli hriechu bol mŕtvý, ožije, lebo Ježíš prišiel preto, aby dal svetlo, aby tí, čo sú mŕtvi, vedeli počuť jeho hlas. A je dobré, že ty si prijal pána, že ty si zareagoval na to, keď Kristus klopal na dvere tvojho srdca a on to dnes robí stále. Ale niekedy prichádza diabol, prichádza Amalech, aby ťa otrhol od Boha, aby ty si znova zomrel, aby ty si znova odpadol od pána. A v takom stave, čo treba robiť? Treba znova hľadať posilu od Hospodina, lebo on pôsobí to, že vody osladnú, on pôsobí to, že to, čo bolo mŕtve, ožije, lebo on je skriesenie a život a on zasľúbil, že kto verí v neho, bude žiť na veky. Amen. Ja som mal obdobie, keď som prežíval som také ťažšie obdobie, boli kus také tlaky aj na mojej duši, hľadal som oslobodenie z toho a práve vtedy sa prevalilo veľmi veľa kadejakých vecí,
Do toho prišla aj smrť môjho deda a to takým spôsobom sa odohralo, že behom pár minút ja som prišiel za ním a priviedol ho k Pánovi a ja som sa modlil za mojich starých rodičov asi 10 rokov a vždy tam boli zavreté dvere. Vždycky proste mali uzavreté srdcia pred evanjelium, nechceli nič počuť. A deň predtým, ako môj dedo zomrel, tak som prišiel za ním, za mojou starou mamou, aj za mojím dedom teda, a boli sme tam na návšteve a vtedy na mňa prišlo také veľmi silné pomazanie od Pána. A ja som cítil, že im mám povedať, že je čas, aby sa zmierili s Bohom. Že je čas, aby si vysporiadali svoj život pred Pánom, že ani neviem, prečo to hovorím a že viem, že s tým nebudú súhlasiť, ale mal som toto na srdci, veľmi silno to na mňa prišlo, takéto prorocké pomazanie. Ani som nevedel, že čo sa stane, ale vedel som, že buď mojho deda alebo moju babku vidím posledný krát. A Svätý Duch ma pudil k tomu, aby som im toto povedal. Tak potom som odtiaľ odchádzal, samozrejme neprijali to moc značením, hej, mávli nad tým rukou, robili si z toho také svoje poznámky. No a potom na druhý deň volal otco, že s dedom je zlé. No a vtedy ja som sadol do auta, utekal som rýchlo, lebo už som vedel, že dedovi ide o život a pravdepodobne asi to neskončí dobré. Takže som išiel za ním. A pamätám si, že vtedy veľmi tvrdo spal na posteli. No a ja som sa modlil k Bohu, že aby sa zobudil, lebo som ho neprivedol k Pánovi, sanitku už volali, sanitka mala každú chvíľu prísť a ja som vedel, že ako zoberie sanitka, koniec. Do nemocnice sa nedostanem kvôli opatreniam, kvôli covidu. Hej? Takže to bola veľmi vážna situácia. Ja som preletel cez celé mesto autom a to ešte predtým s manželkou sme neplánovali ani ísť, lebo my sme v Prievidzi a moji starí rodičia sú v Trenčíne a vtedy sme sa zo dňa na deň ani sme nevedeli, ako zobrali. No a ocitli sme sa tam na návšteve, to bolo deň predtým, a na druhý deň už sme sa chystali ísť domov, ale do toho volal teda otco, že toto sa stalo, že dedo nekomunikuje, že je zle s ním, že nevieme, čo sa stalo. Tak ja som potom utekal za ním a modlil som sa, Bože, za chvíľu príde sanitka, on spí, ja s tým nemôžem komunikovať, urob niečo. A jak som sa pomodlil, tak sa zrazu zobudil. Tak som nabehol do izby, bola tam moja teta, moja babka, tí tam plakali a oni samozrejme majú taký svoj názor na to, čo, že kážem Božie slovo a tak, proste oni neveria. Ale ja som v tej chvíli ich vyhnal z izby. Mne to vôbec nebolo trápne, ja som tam prišiel a dedo začal komunikovať a hovorím, dedo, počúvaj, vidíš, včera sme ani nemohli tušiť, že niečo takéto sa udeje. A že ja sa chcem za teba modliť, chcem sa modliť za to, aby si bol uzdravený, chcem sa modliť za to, aby si prijal Pána, aby si bol zmierený s Bohom. Lebo chcem mať istotu, že keď odídem z tejto miestnosti, tak ty príjmeš Pána. A ja som vtedy krátko ho priviedol k Pánovi a zrazu človek, ktorý 10 rokov odmietal Krista, ktorý 10 rokov odmietal evanjelium, behom chvíle, behom jednej minúty, ako som k nemu prišiel a povedal som mu toto, že treba odozdať svoj život Pánovi, lebo nevieš, čo s tebou bude. Odplatou za hriech je smrť, ale darom Božej milosti je večný život v Kristovi a ty nevieš, čo s tebou bude, kam pôjdeš, ale Ježiš ti ponúka večný život. A v tej chvíli som sa ho opýtal jednoduchú otázku. Dedo, chceš sa zmieriť s Bohom? Chceš mať odpustené hriechy? A on povedal, že áno, chcem. Tak povedz so mnou túto modlitbu. A priviedol som ho k Pánovi, krátko modlitbou prijal Krista, celá miestnosť bola plná Božej slávy, Božej prítomnosti, pomazanie sa dalo krájať a ja som vedel, že on má večný život, že on sa zmieril s Bohom. Modlil som sa za uzdravenie, nebol uzdravený, síce zomrel, ale ja som bol šťastný z toho, že on prijal Pána a že on išiel do neba. Halelujá. A toto, priatelia, toto ja vám poviem, že ja som nemal absolútne chuť to urobiť. Obrovské tlaky som mal, lebo som vedel, čo si o tom myslí celá moja rodina. A obrovský strach som mal z odmietnutia. Že dedo na tej posteli povie, že nie, ja to nechcem. A my musíme bojovať s tými tlakmi, ktoré Satan dáva na našu dušu, aby my sme neslúžili Pánovi. Aby sme neboli tými, kým nás Boh chce mať a kým môžeme byť. Lebo my skrze pomazanie Svätého Ducha môžeme urobiť veľké veci, keď je viera v našom srdci. Amen. A ja si pamätám, že musel som proste sebe zaprieť tie pocity, tie myšlienky, ktoré sa ma snažili odradiť, že budeš trápny, vysmejú ťa, proste odmietnú ťa. Ale ja som toto porazil,
Ja som vo viere išiel a v nádeji, lebo som vedel, že celá situácia je od Pána, aj to, ako som prefrčal 80 cez celé mesto, policajti tam boli, nechali ma tak, nešli za mnou. Ja som vedel, že na tom je duch Hospodinov, že to je na tom Božia ruka. A ja ti chcem povedať, Božia ruka bude s tebou, keď ty budeš mať vieru a budeš robiť kroky viery. Keď nebudeš pozerať na svoj strach, na to, čo ti robí Amalech, na to, čo ti robia sily demonické, ktoré sa snažia ťa držať na dne, ktoré snažia sa udržať tvoju sekeru nečinnú, otupenú, niekde v apostázii. Ale čo vie Pán urobiť? Pán vie sa dotknúť tvojho života. Pán ťa vie znova dostať a zdvihnúť z tvojho dna. Takže keď sa aj unavíš, keď sa otupíš, keď sa dostávaš do únavy, že hovoríš, ja nevládzem, ja neviem, čo mám robiť v živote, tak existuje skrze Krista nová sila, lebo je napísané, že všetko vládzem tom, ktorý ma posilňuje. A v Biblii vidíme, že mnoho služobníkov Pánových sa dostávalo do takej situácie, že sa stratila sila. Lebo to je to, čo Amalech robí. Tie demonické vplyvy, ktoré sa snažia zastrašiť ťa, dostať do únavy. Že povieš, ja už nevládzem. A my vidíme podobnej situácii aj proroka Eliáša, ktorý bol veľmi silný v Pánovi, ktorý mal veľké pomazanie a vieme, že potom sadol pod kručínový ker predsa a hovorí, dosť už teraz, Hospodine, vezmi si môj život, lebo nie som lepší ako moji otcovia. Potom si lahol a zaspal pod kručinou. Iné preklady hovoria, že vyčerpaním zaspal. Aj ty sa niekedy vyčerpáš. Obzvlášť, keď bojuješ, modlíš sa. A niekedy proste prichádza znechutenie z toho, že veci neni sú tak, ako ty si predstavoval. Modlil si sa, očakával si prielomy, neprišli prielomy, neprišli odpovede na modlitby. A hovorí si taký unavený z modlitieb, si unavený z toho všetkého, čo robíš, si unavený z tých všetkých bojov. A to je v poriadku, vtedy vie človek proste podľahnuť aj tej frustrácii, ale my vidíme potom, že v tom sa ho dotkol anjel a povedal mu, vstaň, jedz, poobzeral sa a hlá pri hlave mal na žeravých kameňoch upečený posuch a krčach vody. Jedol, napil sa a znovu si lahol. Na to sa ho anjel po druhý krát dotkol a povedal, vstaň a jedz, lebo máš pridalekú cestu pred sebou. Stál teda, najedol sa a napil a posilnený tým pokrmom putoval 40 dní a 40 nocí až na Boží vrch Choreb. Amen. A ja ti chcem povedať, ešte ďaleká cesta je aj pred nami. Pred tebou ešte ďaleká cesta. Ešte veľa vecí musíme v živote urobiť. Unavíme sa. Dostaneme sa do stavu, kedy sme vyčerpaní. Dostávame sa do únavy. Hovoríme, nevládzem, Bože. Ako ten otec toho mladíka, ktorého hádzalo stále do ohňa, ktorý mal epilepsiu, prišiel k Pánovi a hovorí mu, že Pane, išiel som za tvojimi učeníkmi a nemohli vyhnať zlého ducha z môjho syna. Pane, pomôž mi. A Pán hovorí, že všetko je možné tomu, kto verí. A ten otec hovorí, verím, Pane, ale pomôž mojej neviere. A toto je stav, kedy človek síce v Boha verí, ale kvôli zlým skúsenostiam v živote, keď nevidel človek účinky Božie, není schopný veriť za to, že Boh môže urobiť zázrak. Že Boh môže ťa dostať zo situácie, v ktorej si. A toto je stav, do ktorého možno ty si sa dostal, alebo sa dostaneš. Toto voláme, že to je kríza. Ale my musíme vedieť, že my krízou prejdeme. My vieme prejsť údolím smrti. V tom všetkom my sa musíme navrátiť k Pánovi, posilniť sa v ňom a znova mať víziu, že Boh nás vytrhne z tej situácie. Ďalší príklad je, keď bol Samson v Rámat-Léchi, tam je napísané, že čelusťou z osla pobil som 1000 mužov, keď dohovoril, odhodil osľu čelu z ruky, preto nazvali to miesto Rámat-Léchi. Ale keď ho veľmi smedilo, volal k Hospodinovi. Ty si spôsobil rukou svojho služobníka toto veľké vyslobodenie, teraz však musím zomrieť s medom a padnúť do rúk neobrezancov. Takže vidíme, že Samson bojoval rôzne boje za Pána, ale potom sa dostal do stavu, kedy totálne vysilenie prišlo na jeho život. Bol unavený a vzdával to. Ale v tej situácii je napísané ďalej, že Boh otvoril priehlbeň v Léchi, takže vytrískla z nej voda a keď sa napil, pookrial na duchu a znova ožil. Amen.
A podobne aj tvoje srdce vie ožiť. Tvoj život znova vie sa dostať do plodnosti, keď aj v takej situácii znova voláš na meno Hospodinovo. Lebo je napísané, že kto by vzýval meno Pánovo, bude zachránený. Ale my máme veľakrát tendenciu utekať od Pána. My máme veľakrát tendenciu stiahnuť sa do našej ulity a vôbec neriešiť vzťah s Bohom. Vôbec neriešiť posilnenie v Pánovi. A to posilnenie tu je. Pán vie posilniť naše srdce, keď je ubité. Ale keď sa podávame zlým myšlienkám, zlým pocitom, sme týmto všetkým unášaní, tak diabol nás dostáva na pozíciu, na miesto, kde on nás môže streliť, kde on nás môže trápiť, kde on nás môže dostávať do stavu malomocenstva. A toto presne diabol chce docieliť v našom živote, podobne ako to chcel docieliť v živote Eliáša. A prečo Eliáš mal takéto protivenstva? Prečo Eliáš bol v opozícii s Jezábelou? Pretože diabol si to používal na to, aby Eliáša zastavil. Lebo Eliáš bol služobník Pánovým. Aj ty si vojak Ježiša Krista. Pre tebou je ešte ďaleká cesta. A Pán vie sa dotknúť tvojho srdca. Krčach a chlieb symbolizuje tu na Božie slovo a prítomnosť Ducha Svätého v našom živote. Vzťah s Ježišom, bez ktorého nevieš ostať pevne stáť. Lebo je napísané, že my sme ratolesti, ale Kristus je vinný kmeň. A pokiaľ my nie sme napojení na Krista, uschneme, to je úplne isté. Lebo my nevieme žiť z tej informácie, že veríme v Boha. My žijeme jedine vtedy, keď máme vzťah so živým Bohom, lebo On dáva večný život. My vieme plodiť ovocie a mať plodný život iba vtedy, keď naše srdce je spojené so srdcom Hospodinovým v modlitbe. Keď nás ťah s ním je autentický a od neho potom čerpáme silu. Očakávame na neho. Lebo napísané je, že kto očakáva na Hospodina, nadobúda novú silu. Amen. A Pán vie dať novú silu. Aj dnes môže prísť sila na tvoj život. Nech si v akomkoľvek stave, nech si sa dostal do akéhokoľvek malomocenstva. Vie prísť obnova na teba. Vie Pán otvoriť priehlbeň, aby vyšla voda, z ktorej ty budeš čerpať. Vie Pán poslať Svätého Ducha na tvoj život, aby sa znova posilnil, aby sa znova občerstvil, aby sa znova pozdvihlo tvoje srdce, aby znova tvoje srdce zaiskrilo, aby znova sa navrátil oheň Svätého Ducha. Lebo Ježíš hovorí, že ja budem krstiť Duchom Svätým a ohňom. A to je to, čo my potrebujeme, keď sme slabí. Navrátiť sa k Bohu. Oddeliť sa od vecí, ktoré nás vysilujú, ktoré nás robia malomocným, ktoré spôsobujú, že v našom živote je málo sily. Málo sily vzdorovať, málo sily bojovať, málo sily ísť dopredu. Ale Boh chce, aby my sme boli víťazmi, aby my sme kráčali, aby sme sa dostali z našich prehier, aby sme sa dostali zo stavu únavy. Vidíme veľa Božích služobníkov, ktorí sa unavili. Ale vidíme, že Hospodin bol s nimi, keď oni poprosili Boha o pomoc. Vidíme aj kráľa Davida, keď písal žalmy, ktoré začínali prenasledovaním, utrpením, súžením, tým, že v noci veľakrát sa trápila jeho duša, že nariekal, že jeho srdce bolo ubité. Ale vidíme, že všetky tie žalmy končia tým, že Hospodin prišiel a pomohol mu, že ho vytrhol z jeho súžení. Aj tebe Pán pomôže, aj teba Pán vytrhne z tvojej temnoty. Amen. Viete, niektorí kresťania vedia naozaj zažiť rany v živote. Vedia zažiť pády. Ale podstatné je z tých pádov sa zodvihnúť. Prečo? Lebo ešte ďaleká cesta pred nami. A keď diabol urobil niečo zlé v našom živote, my môžeme sa mu pomstiť. Keď príde niečo zlé, keď prídu rany, keď príde pažravá kobylka a chrobáč na tvoj život, aby ťa zmietali, aby ťa ničili, aby ťa otrhli od Boha, aby siahli na tvoj život, na tvoje zdravie, na tvoju rodinu, na tvoj biznis, na čokoľvek, tak ty máš dve možnosti, ako sa rozhodneš. Buď prepadneš malomocenstvu, frustrácii, sklamaniu. Alebo si povieš, že ty máš Boha, ktorý ti vynahradí túto situáciu. Že ty máš Boha nad sebou, ktorý vie spôsobiť to, že On zmení tú situáciu na Božie dobré. Amen. Vie človek buď na celý život zahorknúť, povedať si, nie, som unavený, neviem ísť ďalej, budem nahnevaný na Pána, lebo diabol v mojom živote urobil toto. Alebo si povieš, nie, ja mám Boha, ktorý mi to vynahradí.
a ja ešte viac budem slúžiť Pánovi. O to viac ešte budem bližšie k Bohu. O to viac budem ešte slúžiť Pánovi. Poznám veľa Božích služobníkov, ktorí hovorili to svedectvo. Napríklad viete, že Rodney Howard Brown, jemu zomrela dcera, keď mala 18 rokov, a on to položil ako obeť pre Krista. To sú silné veci. A ja verím tomu, že tá služba, ktorá je na ňom, je práve skrz to, že on vedel toto položiť na oltár ako Izáka. A otázka je, či my vieme položiť Izáka na oltár Boží, aby z toho bola Božia sláva. Veľakrát sa udejú situácie, ktoré vedia zakolísať našou vierou, ktoré nás vedia odtrhnúť od Pána, od radosti, ale dôležité je, aby my sme sa vedeli znova posilniť Pánovi, lebo ešte máme ďalkú cestu pred nami. A v tom všetkom vie nám pomôcť Pán. Písmo hovorí, že Eliáš, keď zaspal, keď bol unavený, tak prišiel k nemu anjel, ktorý sa dotkol jeho srdca. Aj teba sa môže Pán dotknúť. Písmo hovorí, že dal mu krčach vody a dal mu chlieb. A ten dotyk, tá obnova, sila ísť dopredu, dostať sa z malomocenstva, je v Božom slove. Keď my sa posilňujeme v Pánovi, ale keď my náš život nespojíme s čítaním Biblie, náš život bude slabý, lebo Pán povedal, že ten, kto má záľubu v zákone hospodinovom, tak bude kvitnúť, bude živý, bude ako strom zasadený pri vodných tokoch, čo načas bude donášať ovocie. Amen. A toto je potrebné, aby my sme pochopili, že bez vzťahu s Bohom, bez Božej prítomnosti, bez toho, pokiaľ my nespojíme svoj život skutočnou modlitbou, tak nevie prebehnúť obnovujúci proces. Nevie prísť radosť na našu dušu. Nevie prísť sila od Hospodina k čineniu zázrakom. Amen. Halelúja. Čiže chlieb je Božie slovo, krčak vody je Duch Svätý a Samson v Rámat Lechy volal k Hospodinovi, jeho srdce bolo unavené, ale čo urobil? Volal k Pánovi. Keď Dávid sa dostal do stavu tiesne, bol vysilený, unavený, čo hovorí Božie slovo? Že sa posilnil v Pánovi, svojom Bohu. Posilnil sa v ňom. Volal k Pánovi. A keď sa napil, pookrial na duchu a znova ožil, hovorí písmo. A Žalm 116 píše podobne. Dávid bol v takej situácii, hovorí: Milujem Hospodina, lebo počuje hlas mojho úpenia, lebo naklonil ku mne svoje ucho. Budem ho vzývať, pokiaľ len žijem. Obklúčili ma povrazy smrti, zastihli ma úzkosti záhrobia, našiel som súženie a žial, ale vzýval som meno Hospodinovo. O Hospodine, zachraň moju dušu. Milostivý je Hospodin a spravodlivý náš Boh sa zľutováva. Hospodin je strážcom prostých. Slabý som bol a pomohol mi. Pán nám pomáha, keď sme slabí. Není hanba priznať si, že sme dole. Není hanba priznať si, že nemáme vieru. Není hanba prísť k Pánovi a na neho hodiť naše bremeno, našu starosť. Niektoré veci nepochopíme, prečo sa udiali tak, ako sa udiali. Ale v tom všetkom je potrebné urobiť to, aby sme sa zodvihli a išli ďalej. Prečo? Lebo my sa môžeme pomstiť Satanovi. Lebo vieme, že Pán nás vie použiť na jeho slávu. A ja neviem, čo sa ti udialo, čím si prechádzaš, ale to ti chcem povedať, lebo ja si to všímam práve v týchto časoch, že mnohí kresťania sú ubití. Mnohí veriaci sú ubití kvôli tomu, čo sa im v živote stalo. Kvôli tomu, že nejde biznis. Kvôli tomu, že proste manželstva krachujú. Kvôli tomu, že nie sú ľudia uzdravení. A človek pozerá len na to negatívne. Človek pozerá len na ten kúkol. Ale okrem kúkolu my vieme, že aj pšenica rastie. A ja verím, že je čas na to, aby sme hovorili Božie svedectva. Lebo viac sa vyzdvihujú toto obdobie tie negatívne veci, než tie pozitívne, než to, čo Pán urobil pre nás. Než to, že Kristus prišiel, aby nás vykúpil. Než to, že On prišiel, aby nám navrátil radosť, aby nám navrátil život, aby nám navrátil spásu. Lebo chápte, že pre hriech Adama a Evy sme boli ďaleko od Pána. Nikto nemá Božej slávy, hovorí písmo. Preto musel zomrieť Mesiáš, Ježiš Kristus, aby my sme mohli žiť. A to písmo hovorí, že podarilo sa to. A písmo hovorí, že on zomrel, aby my sme mohli žiť. A každý, kto prijíma jeho obeť, tak bude žiť na veky. Amen. Toto Božie slovo hovorí, aj dnes to Pán hovorí, že zober si to,
čo máš vydobité skrze kríž, ako som čítal na začiatku. Hovorí Elizeus tomu mladíkovi, zodvihni si tú sekeru, ten načiahol ruku a vzal si ju. A jediné, čo potrebuješ, je dnes prijať Božiu milosť. Prijať Pánovu obeť. Aby on opravil to, čo sa pokazilo. Aby on uzdravil tvoje choroby. Aby on uzdravil tvoje skrušené srdce. Lebo Pán vie, že je trápenie a on nechce človeka nechať v trápení, nechce človeka nechať depresii, nechce človeka nechať hynúť. Pán hovorí, ja som prišiel na to, aby som uzdravil skrušených srdcom, lebo Duch Hospodinov je nado mnou. A Pán poslal Svätého Ducha do našich životov, aby my sme sa vedeli pozdvihnúť, aby naše rany v srdci boli uzdravené, aby Pán vlial olej a víno do našich rán. A to chce dnes robiť Pán. Aj dnes to Pán urobí na tejto bohoslužbe. Chcem sa za vás modliť. Chcem, aby aj ty si ucítil Božiu moc. Chcem, aby aj ty si uchopil Božiu lásku a prial si Boží dotyk do svojho srdca, aby si išiel ďalej, lebo ešte ďaleká cesta je pred tebou. Ešte musíš veľa vecí urobiť. A aby sme vytrvali až do konca, je treba posilňovať sa v Pánovi. Nie zubami nechtami sa držať spásy, zubami nechtami sa držať Božieho kráľovstva, ale byť víťazný, byť vo viere, mať vieru, že dobre bude, mať vieru, že urobíme veľké veci, že urobíme zázraky, veľa ľudí sa cez nás obráti, že my budeme tie kľúčové osoby, ktoré si Boh použije na to, aby sa oslávilo jeho meno. Eliáš rezignoval so životom, rezignoval so svojou službou. Prečo? Lebo bol znechutený. A ak aj ty si znechutený, ak ty nedovolíš Hospodinovi, aby obnovil tvoje srdce, aby prišiel do tvojho života, tak ostaneš v stave, kedy nebudeš schopný robiť to, k čomu ťa Pán povolal. A o toto jediné diablovi ide. Diablovi ide o to, aby si naplnil plán, ktorý Boh má pre tvoj život. Aby si nestúpil do tých vecí, ktoré on má pre teba. A Pán má pre nás pripravené skutočne veľké veci. Chce, aby my sme boli hlasom volajúcim na púšti. A ja vám poviem, na púšti není ľahké byť. Není ľahké púšťou prechádzať. Pre toho, kto nepozná zdroj obnovy. Pre toho, kto nepozná zdroj nasýtenia a občerstvenia. Ale my poznáme. My vieme, za kým máme ísť, keď sme slabí, keď sme hladní, keď sme smední. Je to Ježiš, zdroj života, ktorý hovorí, ja som cesta, pravda a život. Ja som vinný kmeň. A pokiaľ ostaneš vo mne, vtedy budeš mať plodný život. Vtedy budeš šťastný. Vtedy tvoje srdce bude radostné, plné sily. Ak sa budeš cítiť Božím slovom, ak jeho slovo bude ostávať v tvojom srdci, bude život. Bude viera v tebe. Amen. Môžem poprosiť klaviristu, niekde asi odišiel, tak za chvíľu, keď sa vráti. Pošlite ho potom, dobre? Ja verím v Božiu moc. Verím, že Boh je odpoveď na problém, ktorý teraz máš, nech sa to týka čohokoľvek. Verím v Boha, ktorý je lekár, ktorý uzdravuje. Verím v Boha, ktorý je obnoviteľ, ktorý môže obnoviť vieru v tvojom srdci. Verím v Boha, ktorý vie uzdraviť tvoje skrušené srdce. Keď si sa dostal do stavu malomocenstva, dostal si sa do stavu, že neprúdi olej. Nejakú takú pomalú uctievaciu, dobre? A ja verím, že Boh nechce iba to, aby sa hovorilo slovo. Boh ti nechce dať iba chlieb, lebo Eliášovi nepriniesol len chlieb, ale priniesol mu krčach vody. A ten krčach vody aj dnes Pán dáva. Neviem, čím si prešiel v poslednom období, Svätý Duch to vie. A chce uzdraviť tvoje skrušené srdce. Možno prišiel Amalech, vytratila sa sila z tvojho srdca kvôli tomu, že ty sa možno rozviedol, ja neviem. Rozbili sa tvoje vzťahy. A dnes nosíš rany vo svojom srdci. Rany, ktoré ti bránia byť tým, kým máš byť. Rany, ktoré ti bránia radovať sa zo života.
rany, ktoré ti bránia priblížiť sa k Bohu a mať s ním vzťah, tak ako v minulosti. Ale preto Pán prišiel, aby sa dotkol našich srdc, aby vyliečil tieto rany. Aby priniesol zázraky, aby priniesol uzdravenia. Boh je ten istý Boh, včera, dnes a na veky, bodka. Neexistuje sila, ktorá by sa mu mohla postaviť na odpor. Tam, kde je viera, tam, kde je očakávanie na Pána, tam Božia moc vie zostúpiť a dotknúť sa nášho srdca. Tam, kde je hladné srdce, tam, kde je túžba po Bohu, tam, kde človek hovorí, Pane, príď a posilni ma, Pane, otvor priehlbeň, tam Božia ruka vie sa hýbať. Vie odstrániť starosti z tvojej duše, vie odstrániť nemoci a choroby, lebo On je lekár, Jahve Rafa. Jeho krvavé rany nás uzdravili. A ja verím, že tento čas bude zlomená každá diagnóza, každá moc choroby, každá reťaz, ktorou diabol ťa spútal, ktorou spútal tvoju mysel, ktorou spútal tvoje srdce. A dnes je deň spásy. Písmo hovorí, že každý, kto k nemu príde, toho neodženie od seba. Písmo hovorí, kto očakáva na Hospodina, nadobúda novú silu. Očakávaš dnes. Očakáva, že Boh sa vie hýbať v tvojom živote. Napriek tomu všetkému, čo sa stalo v tvojom živote. Možno si vyskúšal všetky modlitby. Možno si vyskúšal každého jedného pastora, nikto nebol uzdravený. A hovoríš dnes, Bože, ja verím v teba, ale pomôž mojej neviere. Toľkokrát som sa modlil. Toľkokrát som vyznával Božie slovo. Ale v mojom živote není sú výsledky. Není tam prameň. Není tam živá voda. Není tam pohyb. Ja ti chcem povedať, urob hrubú čiaru za tým, čo bolo. Urob hrubú čiaru za svojimi neúspechmi a ver a uvidíš Božiu slávu. Ver, lebo zázraky sú možné. Ver, lebo uzdravenie je možné. Ver, lebo pozdvihnutie v mene Ježiš je možné. Tam, kde je viera, tam, kde není sú pochybnosti, tam, kde je očakávanie, tam, kde je milovanie Krista, tam, kde je skutočné pokánie, nie povrchné odozdanie Pánovi. Nie vyznanie, ja verím v Boha, ale nenávidím mojho suseda, mojho blížneho, lebo horkosť bráni tomu, aby Boh sa hýbal. Čo sú to dnes za časy, že ľudia hovoria, ja verím v Pána, ale majú rozbité vzťahy kvôli píche, kvôli egu, kvôli tomu, že ľudia nevedia komunikovať, ľudia nevedia si odpúšťať navzájom. A potom sa človek čuduje, že Boh sa nehýbe. Ale treba chápať, že Boh sa nevie hýbať tam, kde je horkosť, kde je horký prameň. Ale aj s tým vie Pán jednať. A ja vždy predtým, ako dám výzvu, dávam ešte jednu výzvu k pokániu z horkosti, z neodpustenia. Lebo to mi tieto dni Pán ukazuje, že Jeho milosť je pripravená pre každého, Jeho zázraky sú dostupné pre každého jedného, pre teba, ale je tu vec, kvôli ktorej Boh sa nevie pohnúť. A to je neodpustenie. Neodpustenie voči ľuďom, ktorí ťa ranili. Neodpustenie voči tým, ktorí ti ublížili. A písmo hovorí. Potom sa pohol Mojžiš s Izraelom od Červeného mora a vyšli na púšť Šúr. 3 dni šli po púšti a nenašli vodu. Tak prišli do Máry, ale v Máre nemohli piť vodu, lebo bola horká. Preto sa volá Mara. Ľud reptal proti Mojžišovi, čo budeme piť? I volal k Hospodinovi o pomoc a Hospodin mu ukázal drevo, on ho hodil do vody a vody osladli. Priateľu, tu je opäť symbol na Krista. Keď tvoje srdce sa stretne s Hospodinom, odchádza horkosť. Ak tomu dovolíš, aby Boh sa ťa dotkol. Viete, lebo Saul, keď prenasledoval Dávida, on sa dostal do prorockého pomazania, dokonca prorokoval. Bol v pomazaní, ale keď odišlo pomazanie, prenasledoval Dávida ďalej. A ja vám poviem teraz niečo o prejavoch Svätého Ducha. Lebo niektorí rozmýšľajú a pýtajú sa Boha, Bože, ako je možné, že môj život sa nehýbe? Prečo sa nehýbe život toho človeka? Prečo ten není uzdravený, keď na každej bohoslužbe ten človek padne a leží na zemi? Prečo sa nehýbe život toho človeka, ktorý sa naplňa Svätým Duchom, ktorý tu padá a trase sa? Prečo je to tak, že človek má prejav, ale nemá výsledok? Má prejav, ale není ovocie? Je stále ako Saul,
ktorý síce v pomazaní bol, ale nedovolil Bohu, aby jeho zatvrdlé srdce plné horkosti bolo uzdravené, aby jeho pýcha, jeho ego bolo vytlačené, lebo sestry spievali, Saul zabil svojich 1000, ale Dávid svojich 10 000. A odtedy pustil horkosť do svojho srdca. A pokiaľ je horkosť v našom živote, pokiaľ je nenávisť, pokiaľ nevieme odpúšťať, pokiaľ nevieme si vysporiadať vzťahy s našimi blízkymi a blížnymi, ostáva horký prameň, ku ktorému Pán nevie sa dostať, lebo on hovorí, odpusti skôr, ako ideš na modlitbu. Odpusti skôr, ako ideš sa modliť. My máme prejavy, ale nie sú výsledky. Prečo? Lebo človek nedovolí v tom pomazaní, aby Pán vyliečil horký prameň a ho zmenil na sladký. A ja cítim, že znova mám dať túto výzvu. Viem, že veľakrát som túto výzvu dával aj u vás. A preto ju tak často dávam, lebo viem, že v dnešných časoch naozaj ľudia k sebe sa nechovajú správne. Nechodia Božej láske. A písmo hovorí, že po láske ľudia budú poznať, že sme Kristovi učeníci. Keď není láska, nehýbe sa viera. Lebo viera je činná iba skrze lásku. Jedine, keď je láska v nás, odzrkadlujeme Krista. Ale keď láska v našom srdci není, keď je tam horkosť, keď sa navzájom žereme, keď sa navzájom obvinujeme, súdime a kritizujeme, ako chceme Boží pohyb? Ako chceme, aby do atmosféry nenávisti, horkosti prišiel Boh so svojimi zázrakmi? Ako chceme, aby do takéhoto postoja prišiel Boh? On príde iba v jediný moment, a to je moment pokánia. Moment, keď človek si uvedomí, áno, moje srdce sa zatvrdilo, moje srdce je plné horkého prameňa. Jedine na takú modlitbu Pán reaguje, keď ty voláš, Pane, príď, Kristus, príď a uzdrav môj prameň. Urob ho sladkým dnes. A potom uvidíš, že veci sa zmenia. Potom uvidíš, že príde sladká Božia prítomnosť do tvojho srdca. Potom uvidíš, že rany v tvojom srdci budú uzdravené. Amen. Halleluja. Kelamantara namasia. Môžete zobrať pult niekto na bok? Halleluja. Keleme santelere debe dios. Klavír môžeš dať hlasnejšie. Môžeš dať hlasnejšie. Halleluja. Keleme santelere debe dios. Postav sa prosím ťa na tom mieste, kde si. Svätý Duch ti bude slúžiť. Ak ťa táto kázeň usvedčila, ak aspoň táto časť ťa usvedčila, ak vieš, že v tvojom srdci je horkosť, máš nevysporiadané vzťahy v rodine a už nechceš držať tú nenávisť vo svojom srdci, vo svojej duši, tak chcem ti dať dnes túto výzvu. Lebo verím, že Svätý Duch práve teraz vie ozdraviť tvoj prameň. Nehanbi sa, to není proste niečo zahanbujúce. Keď na to zareaguješ, že áno, ja som ten človek, ktorý to potrebujem. Áno, Pane, ja som ten človek, ktorý potrebuje uzdraviť srdce. Uzdraviť rany v mojom živote kvôli ľuďom, ktorí mi to spôsobili. Lebo je tak veľa ľudí, ktorí v tomto žijú. Je tak veľa ľudí, ktorí majú tieto rany v srdci. Ale Boh dnes chce zmeniť tvoj horký prámen na sladký. Boh sa chce dotknúť dnes tvojho srdca. Halelujá. Ak pozdvihni svoje ruky a chvíľu sa modli, dobre? Keleme santalaradaba šikalabadaj. Halelujá. Príď Duchu Svätý na toto miesto teraz. Nech Tvoja moc sa dotkne našich srdc a našich životov. Nech odídeme z tohto miesta, Pane, plný Teba, plný sladkého prameňa, Pane, dotkni sa našich srdc. Príď Duchu Svätý, príď Svätý Duchu, uzdrav skrušené srdcia, daj Boží dotyk, nech sa zmení atmosféra, Pane, nech všetky hradby padnú, Pane, ktoré diabol postavil, nech sú zbúrané v mene Ježiš, nech je zbúraná horkosť v mene Ježiš, nech je zbúraný ten horký prameň v mene Ježiš, nech je vyčistený v mene Pána Ježiša Krista, halelúja, príď Duchu Svätý, kela mama masi kalamaj, šokerebe seterebe tekej, Hokeralama sontalarama shia. Halleluja, halleluja, ramba basa takai. Hokelama santalarama shia kanda. Hoke santalarama shika rabadai. Halleluja. Príď Duchu Svätý. Príď a dotkni sa nás, Ježiš. Príď a dotkni sa našich srdc, Ježiš. Príď, Pane,
so svojou mocou, slávou, silou a pohni našim srdcom, Pane. Pohni našim svietnikom, Pane. Nech sa navrátime, Pane, do stavu ohňa. Nech sa vrátime, Pane, do prebudenia, Pane. Nech zbúraš nás všetko to, čo nám bráni v tom, aby my sme boli horliví, aby my sme boli tými, kým máme byť, Pane. Povolaj nás, zmocni nás do povolania. Vylej svoju moc teraz, Pane. Vylej teraz svojho ducha, Pane. A daj oheň na naše srdcia. Nech vytlačí každú horkosť, každé sklamanie, každú bolesť, frustráciu, uzdrav, Pane. Príď, Duchu Svätý. Príď, Duchu Svätý. Kela ma santa la rada baši. O kele me santa rada baba kai. Orra la mamma mamma sia. Halleluja, halleluja. Kerolo mo santa la rada basia rada bakai. Halleluja. Vidím, že Duch Svätý sa vás dotýka. Obstoj, dobre, chvál Pána. Zameraj svoj zrak na Pána. Kela manta rada baba sia. O shekere menteri o santa la rada badia. Halleluja, príď, Duchu Svätý. Halleluja, halleluja. Halelúja. Ó, Duchu Svätý, my sa Ti odozdávame. Keša karadababasia, kantalarababasia. Halelúja, halelúja. Teraz Ti nechám chvíľu priestor na to, aby si odpustil tým, ktorí sa previnili voči Tebe. Ak Svätý Duch ťa usvedčuje teraz a ukazuje Ti ľudí, ktorí sa to týka, urob pokánie zo svojej horkosti. Odozdaj to Pánovi, tú bolesť, tie rany, ktoré ťa ťažia, tú frustráciu, odozdaj to Bohu, odozdaj to Pánovi a povedz, Pane, dotkni sa ma v tomto, lebo je tak ťažké odpustiť. Ale Ty vieš zmeniť horký prameň. Podstatou je, aby Ty si chcel. Odpustenie není pocit, odpustenie je rozhodnutie. Povedz Bohu, že Ty chceš odpustiť, ale nemáš na to silu. A On príde a vylieči prameň, vylieči horkosť. Halelúja. Nechám chvíľu, dve minútky na to, aby si sa teraz pomodlil. Dobre, od svojho srdca pomodlí sa teraz. Kelama santala radios. Povedz aj menovite tých ľudí, že im odpúšťaš, že im žehnáš, že im praješ dobré. Halelúja. Ja viem, že to je možno ťažké kvôli veciam, ktoré ti urobili. Ale je to potrebné na to, aby tvoj život znova sa hýbal dopredu. Aby znova Duch Svätý prišiel do tvojho života. Halelúja. Kela ma santa la raba daj. Kela ma santa raba daj. Halleluja, halleluja. Šita la raba daj. O, halleluja, Duchu Svätý. O, kela ma santa la raba daj. Halleluja. Halleluja, halleluja. Možno to nie sú ľudia, ktorí ťa urobili slabým. Možno sú to okolnosti života, udalosti, ktoré zobrali radosť tvojho srdca, ktoré ťa dostali do depresie a trápenia. Aj to odovzdaj Pánovi. Povedz, Bože, je to bolestivé. Ja ťa tak potrebujem. Potrebujem, aby si ma uzdravil. Potrebujem, aby si dal radosť do môjho srdca. Ja z tohto miesta dnes, Bože, chcem odísť plný Teba. Chcem odísť z tohto miesta plný Božej lásky. Plný Božej prítomnosti. Príď, Duchu Svätý. Príď a dotkni sa môjho života. Halelúja. Kela ma santa radabadaj. O keše kerebe derebe dio santo. Halelúja, halelúja. A teraz, ak si pripravený prísť do kontaktu s tým drevom, ktoré Pán dáva na horký prameň. Ak si pripravený začať žiť nový život. Urobiť bodku za tým, čo sa stalo v tvojom živote. A znova sa pozdvihnúť. Znova nasledovať Pána. Znova sa nadýchnuť pre Božie veci. Príď teraz dopredu a Pán uzdraví prameň v tvojom srdci. Všetci, ktorí ste žízniví, hladní a smední po Pánovi, poďte k vodám, hovorí písmo. Ktorí ste unavení, lebo ja vám dám odpočinutie duše. A Pán, dávaj teraz odpočinok duše. Ak Pán sa ťa dotýka, potrebuješ uzdravenie duše. Tvoje srdce je skrušené. Poď teraz dopredu, tu sa postav, dobre, budem sa za teba modliť.